No, ľudia, tak toto je moja Škoda 105L. Rokový výroby 1981. Mám tu nejaké úpravy porobené, sú tam podložky na zmenu rozteče, ako môžete vidieť. Disky sú sami z favorita, tie som si tiež celé sám robil. Záhradka, tu som si tiež vlastne vyrábal, lebo normálne som také tyčky, ja som tam dával drevo, viacej sa mi to páčilo. Potom sú tieto a to je taká protočina. No, čo máme z Nuka? Nuka máme otačkomer a chromové rámiky, ktorých týchto budíkov už nenájdete, takže to je celkom taká raritka. Potom spotrebometer, radiaca páka a už na nič také akože. Vzadu mám spravené repráky takto hore na vrchu, sedačky, ešte musím podotknúť zadok vlastne. Vzadu to je takto, svetla, všetko. Mám tam športový filter, je tam 1 liter motor. Tam vlastne vzadu, tam za to motorko, tam poviem za chvíľu ukázať. Je pripravený druhý motor, 1.3 MPIčko, ale prerábal som to na karbec. To už mám tiež vlastne všetko vypravené, už len čakám na pár vecí a ide to do auta, takže už tam bude 1.3, nie 1 liter. Akože ide veľmi pekne ten motor, nemôžem povedať, že nie, ale predsa 1.3 nie však. Ďalej, výfuk, toto je vlastne originálny, len je zo spodku otváraný a je tam polka prepážok, vlastne keď si predstavíte tie prepážky, tak sú takto v takom kruhu a polka z nich je vlastne vyrezaná. Čo ďalej? Mám tu najsilnejší alternátor, ak sa dá kúpiť, 70 A sa mi zdá, lebo ten starý to už proste nezvláda. Mám tam dosť silné repráky, vpredu aj vzadu a vzadu vlastne za zadnými sedačkami mám spravený, vám ešte ukážem. Vzadu mám spravený subwoofer za zadnými sedačkami, takto. Tu je subwoofer a tam na tej druhej strane je vlastne zosilovač. Sedačky ešte musím riešiť, no. Je to predsa len taký projekt. Auto mám od minulého roka. Vlastne od minulého roka. Od prázdnin vlastne letných, lebo mám 17 rokov, som taký mladý chalan, ktorý si stáva svoje auto len tak proste. A bol to taký letný nápad, že si to kúpim. A vlastne keď som to doniesol, tak to bola iba karoséria na kolesách s prevodovkou, nič viac. Celú som si ju vlastne sám poskladal. A teraz si dorábam vlastne také veci, čo sa mi páči a čo by som chcel mať. Mám pripravenú 5-kolovú prevodovku na zimu. A ten motor, no, takže tak nejako. Som ešte na rýchlo k tomu auto povedal. Tak vlastne bol to vrak. Všetko som sa stával sám. Diely som si zháňal sám, všetko proste som musel nájsť, lebo chlap povedal, ono to vlastne bolo auto rozobraté. Chlap ho chcel renovovať, ale nejako sa k tomu nedostal. Tak potom ho predával, ja som ho kúpil vlastne 300 €. A koľko som do neho dal, neviem. Možno 1000, neviem. Ale to boli také, veľa z toho bolo, že nie, že nevyhnutné opravy, ale to, že proste ja som to chcel spraviť inak, takže je tam, zabudol som, je tam ešte, mám tam spravený posilovač brzd, originálny vlastne, kúpil som celý pedáľový vlastne ten, neviem sa vyjadriť teraz, celý ten pedáľový zväzok aj s posilovačom. Na posilovač vlastne potrebujete potiahnuť hadicu, tu sú sania, tak tam tu ide hadice po celé auto. A nič vlastne tam nemusíte prerábať, keď si kúpite, lebo ja mám ešte užovku. Takže na užovke sú inak pedále aj tá riadiaca tyč. Ale inak tam pasuje všetko. A tie podložky akurát čo sú tam, ale inak je to vlastne normálna Škodovka, každá iná, takže tak, zo pár úprav, ale nič také. Krídlo je tu sa vidiacké, neviem, nie som si istý. Je to laminát. Kupoval som ho asi za sami, tak nejako. Nebolo nejaké drahé, len keď som prišiel domov, zistil som, že je vlastne puchnuté takto podĺžke. Takže ten bude treba ešte robiť, je to už zalepené. Ale treba sa mi s tým ešte baviť. Je tam robený nový termostat. Vpredu mám fungový chladič a chladičovú stenu tam mám z Felicie 1.6, zdá sa mi. Aby to malo lepšie chladenie. Teplotný snímač na zopnutie ventilátora je tam 75 až 80 niečo stupňov. Pri tých 80 ich zvykne zapínať. Takže sa to vôbec neprehrieva, nevyvrelo to už ani nepamätám. A čo také ešte by som povedal.
z úprav. Volant je tam samozrejme ten, čo sa používa na rally, a z úprav už tam asi nič také nie je, akurát núkové bráky, rádio samozrejme, ale tie hlavné, ten posilovač na brzdy. Ešte by som tam chcel zakladať cyklováč na stierače, to je taká vec, ešte by som tam chcel založiť. A ten motor vrajím, no, prevodovka a tak, takže ak by ste mali nejaké otázky ohľadom Škodovky, kľudne píšte do komentárov, alebo vám tam dám Instagram, kľudne píšte na Instagram, alebo aj z dielu, ak by ste niečo potrebovali, viem vám kľudne dať. Mal som doma ešte druhú Škodovku, ktorú sme vlastne celú rozobrali a išla potom do šrotu, takže veľa dielov mám doma. Ak by ste niečo kľudne potrebovali alebo poradiť, píšte, ozvíte sa kľudne, ja vám odpíšem, poradím vám, čo viem, tak vám poradím. Samozrejme, čo neviem, tak vám neporadím, ale to, čo viem, tak vám odovzdám. A toto je vlastne len také, tak na rýchlo zbúchané video skrz toho, že robím ešte niečo, ale toto je len také úvodné video, aby ste vedeli vlastne, že čo ako. No a potom budem ďalej natáčať úpravy, prípravy a neviem všetko možné, takže tak, zatiaľ sa majte, čaute. Toto je ten motor, čo som vravel, že si staviam. Tak tu je vlastne už postavený celý, toto je ten druhý výfuk, čo som si vyrábal na Škodovku. A vlastne na 3 MPIčko, prerobená bez streku, iba čisto na karbec. Karbec tu mám zo 120, prevrtaný difúzor na 22 mm, čiže difúzory mám 22-24, dá sa mi, áno, tak nejako. Trysky na novo celý spravený, motor pretesnený, všetko na novo spravené, nastrekané víko, vybrúsený vrch, a tu mám prevodovku 5 kW pripravenú na zimu, ale teraz tam pôjde len motor a vlastne potom pôjde prevodovka. Takže toto je moja 1.3 pripravená, tak toto nejako vyzerá, aj to štartuje všetko, takže tak.